za seba ako za Radoslava Morina. Pre mňa sú vzťahy veľmi dôležité. Či je to vzťah v práci, či je to vzťah v rodine, či je to vzťah sused, to je úplne jedno, obchodný partner, je to veľmi pre mňa dôležité. Je to pre mňa kľúčová jednotka nielen v podnikaní, v biznise, ale proste to je základ základov. Základ všetkých základov. To je taký pilier nosný, na ktorom dokážeš postaviť rodinu, na ktorom staviť biznis skvelý, kamarátstvo na dlhé roky, proste vzťah. Teraz, keď sme otvárali Akadémiu vzdelávania, tak takisto som povedal, že cítite tú energiu. Hovorím, včera som tu stál sám, proste také chladné, musel som zapnúť radiátor, lebo som mal pocit, že mi je zima. A zrazu do tej miestnosti, doslova do písmena vbehlo alebo vošlo 25 alebo koľko nás bolo pozitívne, plne energických, krásnych ľudí, báb, chalanov.